Poď, Lukáš, poď! Dávaj! Poďme! Ber to! Dávaj! Poď! Pozor, skubneča! Poď! Behaj! Záber! Väčšie kroky rob! Makaj! Dávaj, bariéra, ideš! Hop! Dávaj, noha! Prehúpni sa s nohom, si pomôž, tak! Pome! Dobre, Haník tam podstačať, poď. Dávaj! Dávaj. Poď! Nesad sa to hadicou, dávaj! Dobre, a šulajú! Hadica ide dobre, tak sa ideš! A veľké otáčky už rob! Veľké otáčky rob! Dávaj, Veľké otáčky! A dorovna, Lukáš, dorovna! Poď ešte kusok! Ber, dávaj ju do boxu, dávaj rýchlo! Neviem, či napere. Dávaj, makaj tam, makaj! Zaber, Luky, zaber! A ešte jednu, poď! Nesad sa to hadicou, Lukáš, dávaj! Záber, Lukáš! Záber! Dávaj! Poď, dávaj! Lukáš, väčšie rob kroky, dávaj! Dávaj! Ešte, Väčšie tie šulky rob, väčšie, to je ono! Nezastavuj sa! Druhú! Dobre, a poď na rebríky! Poď rebríky, opre! Poď! Ber to riadne, poď! Dávaj druhý, nehraj sa prvý! Dobre! Dávaj! Dávaj ešte jeden! Poďme, makaj! Poďme! Dobre, a na väžu! Dávaj rýchlo! Poďme! Záber! Potri, ber! To je ono! A ťahaj! Poďme, Lukáš! Ťahaj to, Lukáš, ťahaj! Ťahaj! To je ľahko! Len to vyťahni ešte! Dávaj, vyťahni to! To je ono! A ideš dole! A po 6 ber, po 6! Ešte raz a zoskoč a ideš! Dobre, a rebríky ber! Rebríky dávaj dole! Dobre, poďme! Polož jeden, druhý a dávaj! Poďme! Dávaj, dobre ide! Poďme ešte druhý! Pridaj to, nebav sa! Dobre! A ideš klepať! A búchaj! Dávaj! Búchaj, Stimek! Búchaj riadne! Riadne s tým trepaj, dávaj! Dávaj! Dobre, do tunela ideš! To je ono, do tunela! Šmykaj! Pozor, tak, to je ono! Dávaj! Tolo tu žela a rúď ju tam! Podnes ju a rúď, poďme! Postav ju na značku! Rozhru to! Rozhoď, to je ono, zapoj lodky, poďme! Poďme a za jazdy a podbehni! Má napraviť? Dávaj! Dobre, poďme! Dvíhaj to! Pohoď tempo! Dávaj rýchlo! Záber, Lukáš! Poďme, dobrý čas, len zamakaj! Miholci, preskoč! Zamakaj! Preskoč, poď! Dobre, druhú Lukáš, nohu. záber! Dobre, to už dáš, toľko to už dáš! Rýchlo! Dávaj, Lukáš! A klusaj! A poďme na figurínu, poď! Ešte zakrútiť! Dávaj tu tej figuríne. No, ešte zakrúť. Dobre, zakrúť. Figurína posledná. Dobre, väčšie tie otáčky. A berte ho, panáka, poďme! Chyťo pod pazuchy a poďme, drillaj to! Tak, to je ono, chyťo riadne! Podvíne, to je ono! A dávaj, veľké kroky rob! Dávaj, Lukáš, dávaj! Zaber! Tu poď kus ku mne! Tak, to je ono, a otáčať sa, podbehni! Veľké kroky rob, Lukáš, dávaj! Tu iba, tu poď, tak, a ťahaj! Ťahaj to! Ešte, a behaj do cieľa, behaj! Podbehni, behaj! Poďme!